Dobre chlapci, čaute. Dneska si treba uvedomiť, že je sviatok v Amerike, takže napríklad keď kliknem na Coinbase, tak vidím, že je teda holiday, teda prázdniny, to znamená inak povedané, že nie sú big boys v hre. Takže čo sa vlastne stane dneska, celkom vlastne na tom nezáleží, hovoril som to v mojej storke. Viem si predstaviť niečo takéto, že by zajtra cena pumpovala hore, išli by sme možno až niekam sem, je to jedno, išli by sme proste vyššie a potom by sme to vysypali dole, lebo tu by všetci išli long, že ideme hore, tak samozrejme, že pôjdeme sem, čo je za mňa bullshit, pôjdeme odtiaľ, samozrejme vydrbeme tých longerov, čo išli sem do longu a lebo tu na najviac liquidity, tak ľudia, tí, ktorí budú v longu, tak potom ich to tu škripne, zavrú sa im longy, čo znamená, inak povedané, že predávaš a niekto to musí od teba kúpiť, takže tam by potom Big Boys nastúpili, lebo zajtra už by nemali byť holidays. Je to tak? Pozrieme sa na to. Áno, zajtra už nie sú. Zajtra už sú Big Boys v hre, takže si viem predstaviť, že by sme takto vydrbali ľudí a potom by sme išli sem a poprípade až na nejakých 100k a to by nám aj krásne, ako som vravel, vždycky musíš vedieť predvídať a keď urobíme niečo takéto, že pôjdeme ešte nižšie a potom pôjdeme hore, tak sa nám stane niečo takéto a potom keď budeme tu na hore, že nám tento green dot, tu nám povedzme dole, dá tento push hore, tak sa stane niečo takéto a budeme tu mať triple drive bearish divergencií. Takže tak jediná vec, čo ma možno koncernuje z toho, že by sme možno nešli odtiaľto dole, ale možno by sme išli až od nejakých 110, je ten money flow, lebo money flow je proste vysoko, čo znamená, že môžeme urobiť aj viacero bearish divergencií, ale tým, že money flow hore, tak to vlastne hovorí o tej sile toho trhu. Ja sa mám short od 94,600, tu mám short, odtiaľ tu mám long a otváral som long preto, lebo keby vystrelíme hore, tak vlastne toto mi je jedno, lebo mám stopku shortu v pluse, takže keby ma to škripne, tak vlastne zarába mi tento long, z tohto zoberiem nejaký mini profit, ale nebude hlavne zavretý v mínuse. A môžeme ísť hore, keby náhodou sme ultra bullish, ale keby sme zase ultra bullish tuna, tak znamená, že túto likviditu vynecháme, čo znamená, že potom by sme vlastne mohli ísť až iba na tých nejakých 100k, alebo povedzme, nech je to už jedno, nech je to kľudne na tých 110k, ale tým, že vlastne tu nie je tá likvidita a vlastne sa nám cestou hore, kebyže ideme hore, tak vlastne sa nám likvidita skladá tu na dole a vlastne to potom znamená, že keď budeme tu na hore, tak vlastne, jak budeme mať aj tie bearish divergencie a tak ďalej, tak vlastne tým, že tu veľa likvidity, ktorú by sme nezobrali teraz, tak vlastne by to znamenalo, že keď budeme tu tak si vieme ísť po to a potom vlastne vieme ísť na nejakých 70 000, 60 000, kde vidím nejaký bottom, pokiaľ sa teda stane to, čo sa stane. To je všetko, čo chcem povedať. Majte krásny deň.